Vstupujeme do finále nášho aktuálneho zamýšľania sa nad knihou proroka Jonáša. Ja som naschvál použil to adjektívum aktuálneho zamýšľania sa, lebo som presvedčený, že tie naše zamýšľania celkom iste, niekedy sme sa snažili hĺbšie ponoriť do toho textu, ale iste sa to dá robiť ešte hĺbšie a možno aktuálnejšie pre dnešnú dobu a iste sa to bude robiť v budúcnosti, možno to budú robiť vaše deti, vaše vnúčatá, ale keďže my sme hladní po Božom slove, tak sa uspokojíme aj s takým pohľadom. A dnes ideme do toho rezume, finále, povedať si akoby také záverečné zamyslenie, záverečné posolstvo, ktoré z toho všetkého vyplýva pre náš život. Zvlášť to, čo sme si dali od začiatku ako podtitul Jonáš a jeho poslanie dnes. Dnes pre nás. My sme si počas týchto našich stretnutí naznačili, že kniha proroka Jonáša sa zvlášť predkladá deťom, možno kvôli tomu, že deti majú radi zvieratka a všade, kde vystupujú zvieratka, tu veľryba, tak sa to deťom predkladá. Možno kvôli iným dôvodom. A keď sa predkladá aj dospelým, tak sa predkladá detsky alebo až detinsky. A tu by som znova sa neovládol a povedal, že vládne taká tendencia, že čo si my nevieme vysvetliť vlastným mozočkom, tak svojim malým mozočkom, tak natiahneme to Božie slovo na naše zmýšľanie a na naše chápanie. To bolo vždy aktuálne v dejinách. A platilo to aj o dobe, kedy naozaj k Božiemu slovu sa pristupovalo veľmi fundamentalisticky. A čokoľvek veda povedala, tak sa bralo ako nepriateľské, čo narúšalo naše chápanie, naše to navlečenie Božieho slova na naše chápanie. A niekedy tá veda aj dobre povedala. Aj vážne veci, na ktorými sa trebalo zamýšľať a možno hĺbšie študovať to Božie slovo. To bolo kedysi, dnes je akoby opačný trend. Dnes akoby opačná diktatúra. Všetko, čo povie veda, a pozor, ja chcem hneď upozorniť, že nikto tu nie je proti vede. Ale proti ozajstnej vede, ale tá veda tiež musí stať na faktoch. A my tu pozývame k zamýšľaniu sa nad tým, aby sme sa zamýšľali nad faktami, nad tým, čo bolo už povedané. Takže dnes je opačné, keď sa ozveme, že to celkom nemusí tak byť, ako to veda dnešná predstavuje, tak sa hneď dostávame nejaký prívlastok a podobne. A celkom aj chápem, že prečo sa to robí, lebo by to narušilo celú rozprávočku, ktorá sa učí v súvislosti aj s tým, čo nazývame evolúcia a podobne a všetko by spadlo ako domček z karát. Chcem upozorniť alebo ubezpečiť vás všetkých, ktorí to počúvate, ktorí ste tu prítomní, že ja veľmi dobre viem, čo znamená literárny druh a že Biblia používa aj literárne druhy. A ja veľmi dobre chápem, uvedomujem si a beriem to všetkými 10, že keď nazvete svoje dieťa slniečkom, že nechápete to tak, že ono je slniečko skutočné, ale že je to metafora, obraz, ktorý sa bežne používa, alebo keď si navzájom poviete, že ste pokladík a tak ďalej a tak ďalej. A nech mi niekto z vás, alebo všetkých tých, ktorí útočia, alebo nechcú uznať, pozvať prijatie k tomu zamýšľaniu sa, nech mi niekto vysvetlí zvlášť, čo to je za literárny druh. Keby ste mi povedali napríklad príbeh z vášho života o vašej rodine, o vašich deťoch, teraz si vymýšľam, že sa rozhodli študovať na Oxforde alebo Cambridge, to sú najlepšie univerzity, a boli tam dokonca rok, ale tak nemohli bez vás rodičov vydržať,
že jednoducho sa vrátili domov. Celý tento príbeh sa týka reálne vašich detí. Vy by ste mi povedali o svojich deťoch, že bol na Oxforde alebo na Cambridge, ale rok tam nedokázal už bez nás rodičov žiť, tak prišiel. A chceli by ste povedať, že toto posolstvo je láska k rodičom, domovu, rodine. Ja sa pýtam, či niekto používa takýto obraz. Takýto, ako sa nazýva taký literárny druh? Keď poviete o reálnych svojich deťoch, úplne vymyslený príbeh a chcete tým niečo povedať. Kedy sa to používa v bežnej komunikácii? Lebo ja to neviem ináč nazvať ako klamstvo. Tak, ako som v úvode povedal. A keď to nemáme bežne, by sme povedali, ten človek si vymýšľa. Alebo keby sme nevymysleli, ale natočili film, dokument o nejakej významnej osobnosti, a fakty, ktoré by boli v tom filme úplne by nezodpovedali jeho životu, ale chceli by sme tým niečo povedať. My sme sa pýtali, ale to je o ňom film? Je to skutočne, na čo je taký film? Prečo sa používa táto osoba? Keď chceme poukázať na nejakú pravdu, na nejaké posolstvo, ktoré z toho príbehu, prečo sa používa táto osoba, ktorá s tým nemá absolútne nič spoločné? A keď sa toto bežne nepoužíva v našej bežnej komunikácii, ja sa pýtam, aký literárny druh to je. A neustále sa budem pýtať na hermeneutický kľúč. Hermeneutika je veda o vysvetľovaní, ako vysvetľovať písmo. Budem sa pýtať na hermeneutický kľúč na to, aby som rozoznal, kedy Boh niečo myslí vážne, keď povedal napríklad spojení Boh povedal, a kedy je to iba obraz. Budem sa pýtať, nech mi niekto vysvetlí, podľa akého kľúča to rozoznáva. Keď raz Boh povedal a je to obraz, raz Boh poslal a je to obraz, mýtus, a raz Boh povedal a keď podľa toho nežijeme, je to vážny hriech. Nech mi niekto vysvetlí, aký kľúč použijeme. A to všetko je veľmi dôležité, aby sme rozlišovali vymyslené od reálneho, faktov od fikcie a podobne. Lenže tu stačí aj logika a naozaj treba sa hĺbšie zamýšľať. Ja som aj na minulom stretnutí, už tu nebudem menovať s kým, sme sa zamýšľali nad jednotlivými termínmi, ktoré používame, bežne používame a nikdy sa hĺbšie nezamyslíme, čo znamenajú tieto termíny. Keby sme sa hĺbšie zamysleli, možno by sme ich prestali používať. A toto je všetko veľmi dôležité a prinajmenšom je to pozvanie k dialógu. Viete, čo je problém? Že my naozaj sme už pozvali aj ľudí, ktorí veľmi, veľmi obhajujú evolúciu a všetky tieto veci k dialógu, rozprave, možno aj verejnej, a oni odmietli. Ja sa veľmi teším na stretnutie s akýmikoľvek biblistami, aby sme o týchto veciach sa zamýšľali, lebo neraz sú to, naozaj je to logika, nie nejaké, skôr ide o myslenie. A keď som spomínal aj tú vedu, vďaka Bohu, že prežívame také obdobie, kde už veda naozaj v mnohých ukazovateľoch ukazuje, že Biblia má pravdu. Toto je jeden z ukážok, ktoré nájdete na YouTube s názvom či Romania, či už vylovili Jonášovú rybu až do vymiznutia, jak sa to povie, do vymretia, či Rimania už vylovili a teraz sa objavila taká ryba a pod tým je taký malý názov, že veda potvrdzuje príbeh Jonáša a veľryby. Biblia je presná. To je vedecký článok. Dá sa na ňo spoliehať. Asi tak, jak na všetky ostatné. Treba sa prinajmenšom nad tým zamýšľať. Len všetko upozorňujem kvôli tomu, že táto kniha toto všetko obsahuje. Boh povedal. Jonáš ako reálny človek
reálny prorok, ktorý existoval a bol poslaný s presným poslaním, ktorého Ježiš cituje, o ktorom vraví, ako sme si na úvodnom stretnutí povedali, že Ninivčania vystúpia na deň súdu. Jaký, keď bude to mýtus? Či ani deň súdu nebude? A tak ďalej. Mohli by sme sa tu hlbšie zamýšľať, ale to sme zrobili na prvom stretnutí. Ja len chcem poukázať na to, že veda dnes naozaj mnohom potvrdzuje, že tá Biblia má pravdu a pri najmenšom je potrebné otvoriť dialog a diskusiu o tomto. Ale poďme k samotnému posolstvu, ktoré si dnes chceme povedať ako záverečné zakľúčenie našich všetkých stretnutí. Toto je 6. stretnutie nad touto knihou. Ja by som sa odrazil od jej konca. Keď si pamätáte, na tom konci sme našli proroka Božieho, ktorý je taký nešťastný, taký zúfalý, proroka, ktorý mal ohlásiť Ninive Boží súd a tí Ninivčania sa začali obracať a on zažíva Boží súd na sebe. To, čo prial im a čo im mal zvestovať, smrť, zničenie, vyhubenie do 40 dní, to zažíva na sebe, keď si praje smrť. Toto je záver tejto knihy, tohto posolstva. A my sa môžeme pýtať, a to sme si už spomínali okolo roku 750 pred Kristom, 722 Asýrsko, ktorého hlavné mesto je Ninive, dobije Izrael, Severné kráľovstvo. Jaký to malo zmysel? Nad tým by sa trebalo možno z historického hľadiska zamyslieť, ale my to tu robiť nebudeme, lebo jednak nie som v tom doma. A jednak nás zaujíma skôr to posolstvo. Iste to malo nejaký význam, keď tí Ninivčania sa obrátili, ale my poznáme na základe knihy proroka Jozueho, že stačí jedna generácia. Jedna generácia a sme tam, kde sme predtým boli. Ak sa niečo zanedbá, to zlo má, odkedy človek padol do hriechu, ten prúd tohto sveta, tohto života nie je v tých božích koľajoch alebo božích korytoch, ale úplne opačne ide. Preto sa vraví, že treba ísť proti prúdu. Som presvedčený, že apoštolské spisy, to, čo nazývame my Nový zákon, rozvíjajú, naplňajú a vysvetľujú to, čo sú hlavné pravdy v celom písme, v celej Biblii. To, nad čím sa zamýšľame, a keď som povedal, že k tomu záverečnému posolstvu by sme sa odrazili, tak ako minule sme si povedali, že hebrejskej perspektíve, ale myslím, že nielen hebrejskej, ale aj v našej, ten záver je veľmi dôležitý a my to hlavné posolstvo môžeme hľadať v tom závere, keď Boží prorok si praje smrť, radšej chce umrieť. A pritom na jeho kázanie sa obrátilo veľké mesto. A pýtame sa to, čo to je. Čo to je to hlavné posolstvo? Aký je problém, na ktorý sa tu naráža? A tu by sme mohli počať alebo začať tým, koho sme minule spomínali a komu Boh povedal, to prečo sa hneváš? Pamätáte si Kaín. Jeden z prvých ľudí na tejto zemi, ktorý zabije vlastného brata. Nešťastný. Pretože Boh prijal obetu Ábela a jeho neprijal. Vlastného brata. My vieme, že tento problém Ezau a Jakub, že je kdesi hlboko v ľudskom živote, kde si schovaný. To, čo je hlavné posolstvo tejto knihy proroka Jonáša. A čo potom v apoštolských spisoch sa rozvíja. A my sme si už na viacerých stretnutiach spomínali predovšetkým podobenstvo o márnotratnom synovi alebo milosrdnom otcovi, kde ten brat starší zažíva to isté ako Jonáš. To isté ako Kaín.
to isté, čo možno, ak spomeniem znova tú pani, ktorá sa nemodlila už za obratenie hriešnikov. Prečo je to tak? A keď spomínam to podobenstvo o milosrdnom otcovi, marnotratnom synovi, tak trošku odbočím, lebo celé to je, práve toto podobenstvo hovorí o Izraeli. My pri skutkoch apoštolov si zdôrazňujeme to, že sme si zdôraznili to, čo znamená Izrael. To, čo v liste Rimanom je napísané, že nie všetci čo sú z Izraela, sú Izraelo. A Izrael sme si pokúsili sa vysvetliť, že je každý, kto počúva Boha. Je to jeho ľud. A v liste Rimanom sa budeme nad tým zamýšľať, že Boh toto nikdy neodvolal. A predovšetkým severné a južné kráľovstvo nás zaujíma a práve podobenstvo o tých dvoch synov hovorí o severnom a južnom kráľovstve. A možno poviete, ale severné kráľovstvo zaniklo práve asýrským zajatím. Ostalo jedno mesto Samária a podľa toho dostali názov Samaritáni. A sa roztratili po celom svete. A dodnes nie sú zhromaždení. Tí marnotratní synovia. Jak je to možné, že povieš, že to podobenstvo hovorí o tých dvoch synov práve o týchto dvoch častiach Izraela? Kráľovstvách Izraela. Toto je hlavný problém, ktorý majú aj Židia. Jeden z dôvodov, je viacero dôvodov, prečo Židia ako takí nepríjmajú Ježiša ako Mesiáša, je kvôli tomu, že na mnohých miestach je predpoveď, že Mesiáš zhromaždí roztratených Izraelitov z toho severného kráľovstva. A ich nezhromaždil. Jak je to možné? Spomeňte si, čo Ježiš povedal v Matúšovom evanjeliu 15. kapitole. Ja som poslaný iba k ovciam strateným z domu Izraela. Keď posiela svojich učeníkov, choďte radšej k ovciam strateným z domu Izraela. Ježiš ako keby povedal, ja som iba kvôli tomu prišiel. Všetci, ktorí sú roztratení, aby prišli späť. Ale tú pravdu, ktorú Židia podľa môjho vedomia a presvedčenia nechápu, je to, že Ježiš má dvojaký príchod. On prišiel kvôli tomu, aby bol jeden ovčinec, jeden pastier, jeden Boh, jedna viera, aby vyučil nás, aby nám vysvetlil, že ľudia, to, čo kedysi na čom človek padol, že nepočúval Boha, vy si nemyslíte, že nová zmluva je to, že máte milosť a už môžete nepočúvať Boha, Božie slovo. To sa stále volá hriech. Samozrejme, že treba rozprávať o posolstve, o význame. A budeme dnes ešte o tom veľa rozprávať. Ale kvôli tomu prišiel, aby zhromaždil. A toto je predpoveď, že na konci čias, a predovšetkým veľkú lekciu v tom dáva Ezechiel, na konci čias sa to naplní. Naplní sa to, čo čítame v knihe Levitikus v 26. kapitole, keď Boh povedal, vašu krajinu tak spustoším, že sa vaši nepriatelia nad tým zrozia. Keď ste niekedy, skúste si, zvlášť ktorí viete anglicky, pozrieť na YouTube spomienky Marka Twaina, ktorý bol v 18. storočí v Izraeli a Izrael je hotová púšť. Hotová púšť. Neexistuje Izrael, iba Palestína. A je to púšť. Od roku 1948 Izrael sa ako štát obnovil, ako národ, čo je predpoveď konci čias a začal kvitnúť po každej stránke, ešte aj duchovnej, keďže mnohí Izraeliti uverili, že Ježiš je Mesiáš. Ale to proroctvo sa naplnilo. Predovšetkým zo Severného kráľovstva rozptýlim vás do celého sveta. Vás však rozoženie medzi národy a za vami vytasí meč. Ale Ezechiel, potom tam je celá teológia
toho zhromaždenia naspäť a zrejme na to Židia najviac narážajú. Keď budete rozptýlení po krajinách, ponechám si vás zvyšok medzi národmi. Vždy zvyšok bol taký, ktorý bol verný. Ja som bol práve vo Viedni na jednej konferencii, kde boli aj mesiánsky Židia a ukazovali v celých dejinách, že vždy boli Židia, ktorí verili, že Ježiš je Mesiáš. To bolo zaujímavé. Hoci boli iba pár. Ale v dejinách vždy bolo. Keď vraveli pravdu. Ale ukazovali aj dokumentačne, že je to tak. 11. kapitola. Takto vraví Pán Jahve, potom vás zhromaždím spomedzi národov, potom a pozbieram vás k krajín, do ktorých ste boli rozptýlení. Dám vám pôdu Izraela. Naplnilo sa. Takto vraví Pán Jahve, keď zhromaždím dom Izraela spomedzi národov, kde bol rozptýlený a dokážem pred zrakmi pohanov, že som svätý a verný tomu, čo poviem, keď raz niečo poviem, tak to platí. A keď raz povedal Boh, že Izraelitov zhromaždí, tak ich zhromaždil. Hoci 2000 rokov, neviem, či ste niekedy zachytili, kto toto tvrdil, že Boh zhromaždí Izrael, tak je heretik. To si môžete nájsť dokumenty. Boh je verný všetkému, čo povie. Že som svätý, budú bývať na svojej pôde, ktorú som dal svojmu služobníkovi Jákobovi, Izraelovi. A 34. kapitola, ako sa pastier staral o svoje stádo v deň, kedy uprostred svojho rozptýleného stáda, tak sa aj ja postaram o svoje ovce a vytrhnem ich zo všetkých miest, do ktorých boli zahnané za oblačného a tmavého dňa. Ja som spomínal, že ten problém je problém Kaina, problém Ezaua, problém Židov, problém aj jednotlivých cirkví. Každého z nás je kdesi hlboko zakorenený v človeku nevidieť tieto veci alebo chcieť spásu, ako sme si predstavili, iba pre seba. My tu spomíname tieto veci kvôli tomu, lebo hovoríme o tom, že predovšetkým apoštolské spisy sú naplnením všetkých tých písem, pravd, ktoré sú nachádzajú predovšetkým v Tore a potom aj v prorokoch. To, čo je v Tore, ako v prípade Kaina, u proroka je u Jonáša. A v Ježišovom učení, okrem toho všetkého, čo sme spomínali, podobenstvo o milosrdnom otcovi, ja by som za všetkých spomenul iba jeden príbeh, ktorý poznáte z 20. kapitoly Matúšovho evanjelia, a to o hospodárovi, ktorý si najal robotníkov. My všetci dobre poznáme toto Ježišovo učenie, lebo to je asi to, čo najviac poznáme. A toto podobenstvo, ktoré Ježiš povedal, ktoré vychádza z reality života, hovorí o veľkých pravdách, predovšetkým o tom, že tento čas života je nájom. My nie sme páni, správcovia. Ale predovšetkým vychádza z reality života, keď ste boli niekedy v Izraeli. Pre mňa to bol také prekvapenie, keď som tam bol a som sa pýtal, že čo to znamená, keď tam chlapi stáli na jednej ulici, na rohu ulice, čo tam stoja, tak mi náš sprievodca vysvetlil, že to práve ako Ježiš v tom podobenstve, oni čakajú na denný nájom. Je tam systém nájom na jeden deň robotníka, ktorý tam je. Viete, že v každom štáte je to ináč. V Nemecku myslím, že je týždenná mzda. V Izraeli možno denná mzda. A Ježiš vychádza z reality života, ktorá predovšetkým bola za jeho čias, keď takto ľudia čakali, že ich niekto nájme. Zajímavé na tom je to podobenstvo poznáme, že keď si povedal, alebo už by ma najal ten deň, tak by som bol veľmi šťastný, lebo by som vedel, že je zabezpečený tento deň. Mzda, 1 denár. V tomto podobenstve je takto aj predstavené. Mám zabezpečené, za to viem pokúpiť, viem zabezpečiť budúcnosť. Viete, o čom to všetko je? Prečo sa zháňame za tým majetkom? O čom to je? A spoločný menovateľ je zabezpečiť budúcnosť.
Otázka je, na jeden deň, na týždeň, na mesiac. Niektorí slávni futbalisti majú na desiatky rokov. Čo to je ten čas? Zabezpečiť budúcnosť. A s tým súvisí všetko ostatné. Keď Ježiš povie, že synovia tohto sveta sú bystrejší ako synovia svetla. Nemyslia tak na budúcnosť. Tí synovia svetla, ktorí by mali myslieť na to. Nebudem to veľmi rozvíjať, ale poviem to, čo chcem povedať. A čo sa týka toho hlavného posolstva, ku ktorému ideme, a my z rôznych aspektov sa nad tým budeme zamýšľať, a to je to, že ten človek, ktorý bol šťastný, ale úprimne radostný, mám zabezpečený dnešný deň, a ono iný systém života nebol iba na jeden deň tam, tak odrazu, keď prišlo k výplate, nič sa nezmenilo, denár dostal, ako bol dohodnutý, nič sa nezmenilo, čo sa týka vzťahu k pánovi, práci, nič. A ten, ktorý bol ráno šťastný, radostný, že dostal prácu, odrazu, hoci sa navonok nič nezmenilo, je nešťastný. Iba kvôli tomu, že aj ten, kto bol najatý o 5, dostal takisto. Otázka je, prečo? To prečo Jonáš sa tak zlostí? To prečo Kain má v sebe takú zlosť? Prečo v nás je to čosi, čo sa nás týka? A tu je rozdiel medzi životom s Bohom a životom v Bohu. Viete, my sme si hovorili o tých etapách života. A je rozdiel. Lebo my si aj na tomto stretnutí na záver povieme, že možno sa to týka aj mňa, aj teba. Ono sa to podobenstvo dobre počúva. Pokiaľ sme neboli zaťahnutí v živote do nejakej obdobnej situácii, tak možno celkom nerozumieme tomu, o čom to je. A my sa to pokúsime vysvetliť. O čom to všetko teda bolo? Aké je posolstvo knihy proroka Jonáša pre mňa i pre teba? My sa môžeme zamýšľať nad mnohými aspektami a sme sa aj zamýšľali. A na úvodnom stretnutí sme si povedali dôvody, prečo táto kniha. A teraz by sme si mali povedať tie aspekty toho záverečného posolstva, ktoré vychádzajú z tejto knihy. A ja by som začal od toho, že vychádzajú z reality, aj z toho, čo ja niekedy prežívam. Keď si povieme, no čo už ja? Čo už ja? Ktorému sa zdá, že ten dosah, aj možno, teraz hovorím aj menej možno vás, ani rodiny, nemám veľký, a už nehovoriac o spoločenstve, dedine, meste, kde žijem, cirkvi, ktorej žijem, a už vôbec nehovoriac o svete. Čo už ja? Neraz sa nám zdá, keď máme odvahu, možno si aj priznáme, že sme akoby Bohom zabudnutí. Necítime sa byť veľmi zaangažovaní do nejakých Božieho diela veľkého. A vo všetkom sa cítime možno malí. A my preto sme sa zamýšľali nad touto knihou, lebo v nej sme sa dopočuli, že Boh myslí na tých pohanov, ktorí nevedia rozoznať ľavú ruku od pravej, ktorí boli naozaj strašní. A Boh na nich myslí. A záverečná veta tejto knihy končí, nemalo by byť ich ľúto. A keď Boh myslí na tých hrozných Ninivčanov a ja o tom počúvam, tak si môžeš byť istý, že myslí na teba, ktorý sa snaží žiť s Bohom. Ktorý možno ani neviem ako, ale snažím sa, hľadám a neustále túžim rásť v živote v Bohu, nielen s Bohom.
Táto kniha nás učí, že Boh potrebuje malých prorokov. Viete, že Jonáš sa zarazuje medzi malých prorokov a vieme, že to nie je kvôli posolstvu, lebo je posolstvo malé tejto knihe. Keď Ježiš sám ho cituje, keď používa to Jonášové znamenie, keď apeluje na posledné dni v súvislosti s touto knihou, je posolstvo malé. Jonáš tejto knihe povedal iba jednu vetu. Ale Boh potrebuje malých prorokov a možno aj ty, aj my, ktorí sme mali vzrastom, môžeme byť veľkí proroci v dnešnej dobe. Aj tí, ktorí možno vnímajú, že majú malý dosah v svojom živote na chod spoločnosti, cirkvi, môžu byť malými prorokmi s veľkým posolstvom. Aj tí, ktorí možno málo poznajú ešte z Božieho slova, možno iba jednu vetu, ale úprimne sa snažia ju žiť, môžu byť v dnešnej dobe malými prorokmi. Ak dôverujú, ak túžia raz a byť verní tomuto posolstvu. A tu, drahí moji, by som chcel upozorniť na niečo veľmi dôležité. A možno dnes ma najmenej budete chápať, lebo ako často opakujem, ja sám sa niekedy nechápem, takže sa vôbec nečudujte. Ale ja tu nevravím o citovaní Božieho slova. Nejde tu o citovanie Božieho slova niekomu. Tu ide o našom zostávaní v slove a takom naladení na Boha a spoznaní jeho intimného spoznania jeho charakteru. Že potom vďaka tomu dokážem povedať tomu, kto potrebuje počuť niečo od Boha, to, čo by Boh povedal, keby pri ňom stál, aj keď táto veta nie je vo Svetom písme. A ja pri tomto nie som veľmi na príbehy, ale pri tomto vždy zdôrazňujem, alebo si spomeniem na jeden príbeh, ktorý som počul a je od arcibiskupa New Yorku Fultona Sheena, ktorý spomína, že sa dopočul, že jeden človek sa rozhodol skončiť so svojím životom. Takže skočí z mosta. Dopočul sa o tom, že takýto človek uvažoval, že dá Bohu poslednú šancu, a to v tom, že ak ten deň, keď tam pôjde skočiť, prejde po tom moste niekto, kto si ho len všimne, kto možno len pohľadom mu dá iskru nádeje, kto možno len nejaký gestom preukáže, tak to bude brať ako znamenie, že to nemá robiť, ale že má hľadať ďalej. A Fulton Sheen uvádza, že nevie, ako skončil tento príbeh. A hovorí, že to ani nie je dôležité. Dôležité je iba jedno, keby sme ten deň po tom moste išli my. A vy chápete, že tu nejde o citáciu, že by niekto mu tam citoval Božie slovo. Ale ide o to, aby sme neprešli popri človeku. Ja to poviem bez svetla. Bez možno dotyku srdc. Bez žehnania. A o to ide. Božie slovo, ktoré je možno pohľadom. Ktoré je možno pohľadom. Možno úsmevom. Možno objatím. Možno slzou. Možno tým, čo vyjde nie tak z nášho, ale cez naše z Božieho srdca a stane sa telom. O toto ide. Tu nejde o oháňanie sa Božím slovom. To Božie slovo počúvame my. Snažíme sa ho žiť, aby sme spoznali charakter. Budeme ešte hĺbšie sa do toho ponárať. V tejto knihe, tak ako sme si na základe jednotlivých kapitol povedali etapy
nášho duchovného života, ktoré sa dajú doplniť a tak ďalej, rozvíjať. A pamätáte si, útek od Boha k Bohu, život s Bohom, život Bohu. Tak v tejto knihe je dosť významné a dosť nápadné to, čo by sme mohli nazvať prihováranie sa Boha k človeku. Keď sa Boh takto prihovára k svojmu poslovi, k svojmu prorokovi, tak môžeme povedať, že to sú cesty prihovárania sa Boha k človeku ako takému. Samozrejme, znova môžeme doplniť o medzistupne, rozvíjať to, ale tie základné, ktoré vieme vyčítať z tejto knihy, a to vieme vyčítať kvôli tomu, lebo sa to týka aj môjho života, aj prihovárania sa Boha ku mne, a tým pádom je to veľmi dôležité, sú tieto. V prvom rade základ. Chcem povedať, že aj keď si tu 4 budeme menovať, ono ide o jedno prihováranie sa Boha. O jedno. Nie je to, že viac foriem, to je jedno prihováranie sa Boha. A keď sa mi Boh prihovára, tak sa mi prihovára jednoducho. A treba sa učiť, počúvať. A najlepšia škola a základ vôbec pre túto školu, fundament, na ktorom stojí všetko, je poznanie Božieho slova. Toto je naozaj Boží hlas. Toto je naozaj Božie slovo. Treba sa učiť a vhlbať do toho, čo to je za posolstvo. Nie litera, ale čo to je za posolstvo. Čo Boh chce povedať. A my vieme, že my žijeme vo veľmi požehnanej dobe. Vieme a zrejme ste počuli, že bolo zakázané doma vlastniť Bibliu dlhé storočia. Preto bola veľká neznalosť. A to v posledných storočiach. A bolo tých storočí 6. Aby sa to zle nevysvetľovalo, ale Boh to nikdy neučil, že takto to má byť. A preto my žijeme v dobe, kedy si otvoríme aplikáciu v mobile a čítame. Ani čítať nemusíme, stačí si pustiť ekumenický prehľad a ani oči namáhame a počúvame. Ja vám chcem povedať, že táto generácia je veľmi zodpovedná. Bude mať veľkú zodpovednosť, aby bola malými prorokmi tejto dobe. Aby začula tento Boží hlas, ktorý predovšetkým stojí na Božom hlase, na Božom slove, na tom, čo nazývame Sväté písmo, Biblia a podobne. Bez toho je to fantazírovanie. Božie slovo je tým rozlišovacím delidlom, či to naozaj Boh od Boha je alebo nie. Čokoľvek niekto povie, nesedí to s Božím slovom, nie je to od Boha. Potom sa Boh prihovára prorokovi Jonášovi cez udalosti, okolnosti, ktoré sú mimo nás. Spomeňte si na búrku, ktorá nie je niečo, čo sa deje v Jonášovi, ale niečo, čo sa deje navonok. Spomeňte si pri knihe Rút okolnosti života Elimelecha a všetkého toho, čo sprevádzalo. Ja to tu nebudem opakovať. Okolnosti života. Povedzte mi, čo iné už má Boh zrobiť, ako nainscenovať okolnosti, udalosti života, ktoré sa týkajú celého sveta. A ja tým myslím na COVID. Kedy nás vyhnal z kostolov a sme prežívali exil v novodobí. Kedy nás vyhnal dokonca aj zo stretnutí, aby sme začali od domu. A celý systém, ja to už veľa raz opakujem, odpuste mi, je o tom vrátiť sa naspäť do toho istého. A nechápe sa to ako prihovaranie Boha. Že Boh nám chce niečo povedať. Toto je v tejto knihe. Čo je zaujímavé, Jonášovi Boh sa prihovára cez pohanov. Možno by sme čakali vo Svetom písme, že to budú tí, ktorí nazývame veriaci, ja by som použil termín náboženskí ľudia, ktorí aj Ježišovi sa prihovárajú, počúvaj, ale ty tomu nerozumieš, ty učíš tu blúdy a neviem čo, to boli náboženskí ľudia v tedajšej doby.
Spomeňte si na Jobových priateľov, veľmi nábožensky mali odpoveď na všetko, všetko jasné, všetko v škatulke a mali istotu, že je to tak. A zaujímavé, že keď študujeme a listujeme tu, čítame tú Bibliu, cez týchto ľudí sa Boh neprihovára. Prihovára sa cez pohánov ako stotník, ktorý povedal, toto bol naozaj Boží syn. Ako títo pohania v knihe proroka Jonáša. A možno sa pýtame, jak dnes sa tento svet pohanský môže nám Boh cez toho prihovárať. A ja vám poviem veľmi jednoducho, tak ako v tejto knihe. Títo námorníci sa pýtajú Jonáša, počúvaj, chlope, ty zažívaš to isté, čo my. Jak ty sa modlíš Bohu, alebo vôbec sa nemodlíš? Nie sme my všetci na jednej lodi, nie sme všetci pohania. Tí, ktorí nepoznajú pravého Boha, keď toto rovnako zažívame. A dnešný svet sa môže pýtať nás, počnúc od problémov v manželstve, od veriacich. Lebo ten, kto nežije, tak je normálne, že žije tak, ako žije. Až po problém homosexuality, ktorý v dnešnej dobe, počúvajte ľudia, vy, ktorí sa hlásite k Bohu, keď máte tie isté problémy, to nie je to, že sme na tej istej lodi, že nepoznáme toho pravého Boha. Nie je to o tom istom. A treba sa započúvať do tých problémov tejto doby, keď my v cirkvách máme tie isté problémy. Čím sa líšime? A teraz počujem už tie útoky, hrá sa na dokonalého. Buďte dokonali, ako je dokonalý váš nebeský Otec. To Ježiš povedal, nie ja. Aspoň sa neuspokoj, hľadaj, túž potom. A započúvaj sa do toho, čo má problém, či sa to netýka aj teba. Nie je to čokoľvek. A potom nakoniec sa Boh prihovára cez niečo, čo sa deje v nás. Veľmi jednoducho povedané. A takým charakteristickým alebo vyjadrujúcim stavom je úzkosť, depresia dnes nazývaná. Toto zažíva aj Jonáš. Až tak, že chce umrieť. A toto dnes zažíva veľmi mnoho ľudí. A psychológia má na to odpoveď prečo. A ja použijúc slovník z tejto knihy, odpoveď je, lebo im v živote vyschol ricinovník. Lebo im v živote 3 bodky. Lebo môžeme tu spomínať mnoho prípadov, zažil veľké sklamanie. A nikdy nikto dnes nenazve, že toto, depresie, je spôsob prihovárania sa Boha. Pozvanie. Ja veľmi rád používam toto slovo. Boh ťa pozýva k niečomu. Nikto to takto nenazve. Prihováranie sa Boha. A je to Boh, ktorý pošle toho červa, aby ten ricinovník. A my sa môžeme sťažovať, že vyschol a povedať, že toto je dôvod. Dôvod je úplne iný, k čomu ešte prídeme. Takže tak, ako sme si predstavovali tie etapy nášho duchovného života, tak môžeme hovoriť aj o týchto etap prihovárania sa Boha k človeku. Znova pripomínam, že iste to nie je. Na základe tejto knihy nič iné vám nevravím, iba čo je v tejto knihe. Dokážeme toto vyčítať, iste sa dá doplňať. A teraz ide možno najťažšej časti nášho dnešného stretnutia, čo možno bude najmenej z mojej strany zrozumiteľné. Čo sa týka toho záverečného posolstva aktuálnosti tejto knihy pre náš život. Paradoxne pre Jonáša prihováranie sa Boha k nemu sa stalo podnetom úteku pred ním samým, pred Bohom samým. Inými slovami, keby sa mu Boh neprihovoril, že choď do Ninive,
Možno Jonáš by žil ďalej takom presvedčený, že je taký štandardný Boží služobník. Ale odrazu sa mu prihovoril a sa začal jeho život. Ide do Taršišu, nedojde, rýba, všetko sa zmení, všetko sa pokazí. A teraz poviem jednu vetu, proti ktorej sa hneď nebúrte, ale dovolte mi ju vysvetliť. Jonáš použil Božie prikázanie na to, aby sa vyhol Božej prítomnosti. Jonáš použil Božie prikázanie na to, aby sa vyhol Božej prítomnosti. Čo to znamená? Skôr ako prídeme k Božej prítomnosti, povedzme si veľmi jednoducho a veľmi stručne, čo to znamená prítomnosť, zvlášť pre malé dieťa, prítomnosť rodiča. Viete, asi všetci sme zažili tie situácie, keď dieťa sa stratilo a zažíva strašnú úzkosť, strach, plač, kvičanie. Jednoducho, keď nevidí tvár otca alebo mamy, tak konec. V istom veku je to veľmi dôležité. A ja som presvedčený, že všetko viditeľné nás učí o neviditeľnom. A keď moja duša nevidí tvár otca, tak plače, kvičí, je nespokojná. Tvár nebeského otca, duša, ktorá nie je hmatateľné niečo, ako aj tvár otca nie je niečo hmatateľné. A toto je prítomnosť, alebo dosah dôležitosti prítomnosti, ako ju potrebujeme prežívať. A predovšetkým tom je typické tvár. Tvár je znakom identity. Dieťa nás pozná aj podľa zvuku, podľa hlasu, ale aj podľa tváre. Preto máte na mnohých miestach a predovšetkým pri Áronovom požehnaní v númeri 6. kapitole tvár, nech sa rozjasní, neustále tvár. Tu máme v tejto knihe, že utekal pred Božou tvárou. A ja som presvedčený, že tak ako naša tvár má isté črty, že čím viac budeme sa ponárať a zostávať v slove, stále viac budeme poznávať tie črty, identity nášho Boha. A toto je dôležité. Poznať Pána. Je to niečo iné, ako iba poznať nejaké prikázania. Alebo niekoľko prikázaní. Alebo Božie slovo. Alebo niekoľko Božích slov. Alebo niekoľko knihy. Alebo niekoľko príbehov z písma. Je to iné poznať Pána. A toto všetko je dôležité, aby sme spoznali jeho srdce, jeho charakter, jeho prítomnosť. Ako my a vy, manželia, môžete intimne sa poznať, tak nejak môžeme spoznávať Pána. Aká je iná možnosť? Iná možnosť, ja to nemám v prezentácii, ale to dobre poznáte, Jakub píše v 1. kapitole, lebo kto iba počúva slovo a neuskutočňuje ho, ja si dovolím tvrdiť, že neuskutočňuje ho ten, kto nepozná ten charakter Boha, sa podobá mužovi, čo si v zrkadle pozeral na svoju prirodzenú tvár. Inými slovami, bude to tvár nášho nebeského Otca, identita, alebo vlastná tvár. A niekedy nábožnosť sa na to použije. Babylon bol o tom, a vždy to je, o našom mene, o našej značke, o našej cirkvi, o sláve nášho spoločenstva, o neviem čom všetkom. Vždy je to zrkadlo, kde ja sa iba pozerám na svoju tvár, kde ide iba o mňa. Hoci to nepriznám si, asi tá najdôležitejšia otázka, ktorá poukazuje na tú nami opisovanú dilemu je, ale prečo by mal človek tendenciu utekať pred Božou tvárou, pred Bohom, ak bez neho mu nie je dobre? Ak sme si povedali, keď tá duša nevidí tvár Boha, tak jej nie je dobre. Prečo by bolo tendenciou utekať od neho? Ja si dovolím tvrdiť, že odkedy človek padol do hriechu, tak je tu taký spoločný menovateľ, spoločná črta pre nás všetkých, že chceme to vziať do vlastných rúk. A zvlášť, keď vidím, že to nefunguje zhora,
tak začnem robiť niečo, aby som si tú blaženosť v úvodzovkách vyrobil sám. Tu sme pri základe modloslužby. A o tom by bola veľmi dlhá debata. Ja chcem povedať možno tak zjednodušene toľko. Hľadať Pána, s bázňou a chvením pracovať na svojej spáse nie je naozaj ľahké. Zvlášť v dnešnej dobe, keď žijeme, ktorá je tak vzdialená od biblického posolstva. Nie je to ľahké. A keďže je to tvrdá robota, ako ťažko je vojsť do Božieho kráľovstva, Ježiš povie, ako ťažko, tak hľadáme také zjednodušené formy a jednoducho berieme to do vlastných rúk, keďže to neprichádza zhora, tak snažíme to si sami vytvoriť. Namiesto toho, aby sme Boží návod používali, ktorý je doslova význam slova Tóra. Boží návod. My absolútne to nepoznáme. Tóru, keď budeme nad knihou Levitikus, nad knihou Exodus, Genesis. Mýtus pre nás. Keďže nemáme tento návod, tak si ideme vyrobiť do vlastných rúk, aby sme mali ten pocit blaženosti. Namiesto toho, aby som si to priznal podobne ako Jonáš, ktorý si to mal priznať, tak hľadám ospravedlnenia vo vlastnej teológii, vo vlastnej životnej skúsenosti, v citových prejavoch svojho nažívania vzťahu s Bohom, umeleckom prežívaní vzťahu s Bohom a podobne. A znova upozorňujem, že ja nie som proti umeniu. Ani žiadnemu. Ale to všetko akoby môže byť zapojené, ale ja sa s tým snažím vytvoriť akoby ten pocit blaženosti. Hoci sa na to mnohí poršili, tak ja vám to znova pripomeniem, že ja to nazývam duchovná pornografia. Kedy sa snažím v sebe vyburcovať obrazy, podoby, ktoré vytvoria umelo vo mne taký pocit blaženosti. A ja keď hovorím, tak hovorím aj o vlastnej skúsenosti. A ten obraz nie je nejaký obraz, že teraz mám pred sebou obraz, ale to je obraz života, keď robím akcie. Či športové, a chýba tomu ten základ. A ja som prežil tú akciu, mám dobrý pocit a umelo som si vytvoril blaženosť. To vôbec nejde o to, že, ja neviem, či mi rozumiete, asi nie, ale nevadí. Viete, v tej pornografii je vždy problém neosobný vzťah a pocit vlastnenia. Toto je aj o duchovnom živote. Akoby ja som vlastnil. Neprichádza to zhora, tak ja vyburcujem sebe a teraz citovo a všelijak možne sa to robí a väčšinou v náboženstve sa to takto robí. Vyburcujem sebe rôzne podoby, aby som sa dobre, aby som to zobral do vlastných rúk. Ako s tým súvisí kniha proroka Jonáša? Veľmi. Išlo o jeho vlastnú reputáciu proroka. A my vieme, v knihe Deuteronomium 18. kapitole 22. verši čítame, toto ti bude znamením. Ak sa to, čo predpovie prorok Pánovo mene, nesplní, to nehovoril Pán. Lež prorok rozprával vo svojej pýche, preto pred ním nemaj strach. Jonáš, na čo bol poslaný do Ninive? Ohlásiť čo? 40 dní a Ninive bude rozvrátené. Hoci sme si ukázali, že v hebrejskom výraze to slovo môže byť aj obrátené, v tom zmysle obrátiť sa ako zmeniť sa. A teraz Jonáš tam ide, on dobre pozná knihu Deuteronomium, mal by poznať ako Boží prorok a ide o jeho reputáciu. Ak to, čo on ohlasoval, sa nesplní, tak hrozí mu, že je vyhlásený za falošného proroka. A toto naschvál spomínam a ukazujem kvôli tomu, že niekedy citácia z písma môže byť zavadzajúca, ak nepoznáme Pána, ak nepoznáme jeho srdce, ak nepoznáme jeho charakter. Jednoducho, ten Jonáš
keby sa pýtal, no na čo ma Boh poslal do Nínive, keď oni sa nemali obrátiť? Však mohol kľudne ich zničiť. Jaký by to malo zmysel, význam? Mali akoby dostali poslednú možnosť. A keby dobre poznal celé písmo, tá vie to, čo sme citovali si z proroka Ezechiela, že Boh nemá záľubu smrti človeka, ale on nedáva život preto pre zánik. On dáva preto, aby žil. A dokonca, aby žil v hojnosť, plnosti. Kvôli tomu dáva. Keď poznáme srdce, tak vieme, že pochopím, že kvôli tomu ma poslal a nemám problém s touto vetou, že budem falošný prorok. Podobne, ako by niekto mohol citovať pri knihe Rút, čo sme si spomínali, že Moabsko bolo prekliaté Bohom, ako tá Rút zmenila identitu. Keby ostala v tom myslení, v tom nastavení toho Moabska, tak jednoducho je to tak. Celé to je o tom, že Boh pozýva k obráteniu. Hoci vyslovne to nezaznelo. A tak by sme to mohli rozvíjať, lebo toto je niečo, čo sa týka aj nás všetkých a predovšetkým, keď som spomínal, že nejde o citácie z písma, ale ide o to, aby sme my boli v tom tak ponorení, že charakter Boha cez nás spôsobí. Že úsmev cez nás je úsmevom Božím, je slovom Božím. Že pohľad sa stane slovom Božím. Je jasné, kto z nás. Nikto v tom nie je dokonalý, ale jedno, čo môžeme vzájomne sa doplňať a byť jedným telom. A k tomu sme pozvaní všetci. A na každom z nás nám má záležať. Či je z takej cirkvi alebo z onakej. Či je taký alebo onaký. A predovšetkým to, čo nám Boh posiela do cesty, to sú naše priority. Viete, vždy aj v našom živote bude tá voľba. Taršiš alebo Ninive. Taršiš, toto nie je o polarite geografickej, ale o dvoch perspektívach života. My vieme, že sme si ukázali na mape, že úplne polárne na iným smerom to išlo, ale to je o perspektíve života. Taršiš, veľmi bohatý, viete, Taršiš, tam sa by možno dalo robiť rôzne divadlá, komédie, spartakiády náboženské a neviem, jak to nazvať, tam by ste s tým pochodili. Bohatí. Ninive, no hrozné dačo. Tam, keď nie je s vami Boh, konec vám. Keď nie je Božia moc, konec vám. To je to, čo apoštol Peter píše, keď niekto z vás hovorí tak len ako Božie slovo. Keď niekto z vás slúži, tak len Božou mocou. Nijak ináč. Čokoľvek poviete, a len ako Božie slovo. Služba iba Božou mocou. Ninive žiadne náboženské divadielko by neobstálo. Iba Božia moc. Viete, obratenie Ninivčanov, keď niekto žije veľmi zlý život, tak môže sa spamätať a môže uznať a môže sa obrátiť. Toto nie je najväčší zázrak. My sme si hovorili o eventuálnom skriesení Jonáša, ktorého prehltla ryba, keďže sa tam nachádza slovo Šeol, ktorý je vždy v Biblii spájaný so smrťou, že zrejme zomrel Jonáš, ale aj jeho skriesenie nie je problém pre Boha. Možno aj v tom je predobraz Ježišov 3 dní a 3 noci. Najväčší zázrak je, keď sa obráti Boží posol, Boží prorok, náboženský človek. Keď sa ten obráti, to je vždy najväčší zázrak. A to by sme povedali, že možno je pole neorané. Lebo my sa cítime už dobre, keď patríme niekam, keď chodíme niekam, keď sme súčasťou niečoho. A možno ste videli ten film od Petra Jilemnického Pole neorané, keď syn povie otcovi, darmo je otec, tu pole nikdy nebude. Ale skúsený otec mu vraví, a predsa treba orať, pokiaľ človek vládze.
Na Jonášovi sa môžeme učiť, aká postupná, dlhá a niekedy namáhavá je cesta pokánia pre Božích prorokov, čiže pre ľudí, pre ktorých nie je cudzie Božie slovo, náboženstvo, Boží hlas a podobne. Môžeme na touto knihou, a ja vám na konci dám aj slovo, rozprávať o mnohých aspektoch. Môžeme, tá veľká dilema, či sa vôbec oplatí dačo. Keď vieme, že a poznáme zjavenie 11. kapitolu, že knieža tohto sveta je niekto iný, až to, čo opisuje 11. kapitola, kráľovstvo tohto sveta sa zmení na to Božie. A oplatí sa niečo. Niektorí majú veľmi ružové okuliare a všetko bude premenené a všetko, ja znovu opakujem, že toto nie je predpovedané. A oplatí sa potom do niečoho pustiť, keď vieme, že tu raj v tomto veku nebude. A ja by som povedal, že my sme povinní za každého toho za navigáciu všetkých tých, ktorí hľadajú. Za to sme povinní. My sa tu učíme aj v tejto kultúre make-upu, o pravdivej láske, viete. Boh miloval svet, každého človeka miluje a dal život svojho syna za každého človeka. A to, že niekto má chyby, opravdivá láska bez toho nemôže byť. Viete, ten otec, mama nás nikdy opravdivo nemilovali, keď nám tolerovali všetko. K opravdivej láske patrí aj odsúdenie toho, čo nie je v poriadku. A preto tu sa kde si spája aj tá Božia láska, Boží súd už tu na tomto svete. Prijať to z Božích rúk ako Boží súd už tu. A ja musím mnohé prijímať. Ale bez toho, že by sme poznali aj slabosti tých iných, my ich opravdivo nemôžeme milovať. Potom milujeme iba obraz o nich a to je tá kultúra make-upu. Ja by som zakončil tieto naše zamýšľania jedným príbehom, keďže dnes som taký príbehový a je to záverečné, ktorý je hrozný, strašný naozaj. To pozitívne na ňom je iba to, že ja som ho vymyslel. Takže nie je skutočný, nie je reálny. A tu je, neviem, aký literárny druh. Ale veľmi by som vás poprosil o spoluprácu teraz, lebo ide o niečo veľmi dôležité. Spoluprácu v tom, aby ste sa vedeli vžiť do toho príbehu. V prvej časti nebudete mať problém, lebo prvá časť nie je asi takto. A nie je vymyslená. Prišli ste na biblické stretnutie nad knihou proroka Jonáša a tie stretnutia, no hrozné dačo. Nedalo sa to počúvať. Strašné. Dokonca ešte aj peniaze pýtali. Proste prežívate totálny sklamanie, zmätok, všetko. Odchádzate stade, vidíte vonku ku autu a zbadáte niečo také na vašom aute. Toto urobil niekto, o kom si povieme o chvíľu. Vy, keď to zbadáte, tak tá depresia vo vás sa ešte zväčší. To sklamanie, smútok a zlosť sa ešte zväčší. Ale vás napadne, či náhodou vonku nie sú nejaké videokamery a či tento hotel nezachytil, kto vám to robil na vašom aute. Zistíte pozitívne na celom večeri je to, že majú vonku snímanie a dokonca zistíte, že to urobil niekto s kľúčom, kto bol na tomto stretnutí. A to urobil kvôli tomu, že tu prišiel s celou zlosťou, manželka ho donútila, že prišiel a nevedela, kde si vybiť, tak. Ale potom, počúvajúc to, čo tu zaznelo, síce to nebolo pre toho človeka, ktorý mal poškarbané auto, ale pre toho, ktorý toto zažil také vnútorné obrátenie. Ja viem, že trošku je to naivné. A prišiel za mnou a mi povedal, viete čo, toto sa mi stalo, neovládol som sa a dal by mi 1000 eur, že dajte tomu dotyčnému, koho zistíte
a ešte dám aj viac, keď treba a podobne. A vy, keď ste zbadali na tej kamere, že ten človek dokonca bol na tom stretnutí, povedzte mi, a teraz vás prosím o spoluprácu, čo by ste zažívali. Otázka je, prečo by ste to zažívali? Odpoveď by možno bola, lebo som nevedel, že vám nechal 1000 eur ešte oveľa viac ako toto. Nie. Lebo nedôveruješ Bohu. A veci, ktoré od nás nezávisia, nepríjmaš ako Boží súd na tomto svete. Že to možno malo nejaký význam pre niekoho, pre obratenie niekoho, čo sa nakoniec možno stalo. Ty si o tom nevedel, ale otázka je, prečo by si toto zažíval, čo zažívaš. A ja nemám inú odpoveď, iba pretože nedôverujeme, že Boh je dobrý, že nás nepriateľ oklame, že Boh môže byť aj nedobrý, že na nás nemyslí, že na nás zabudol, že nemáme vôbec, nie že dosah, však pozri, čo sa mi deje. My vieme a sme si povedali na minulom stretnutí to, čo Ježiš vyzýva, neodporujte zlému, neprotivte sa zlému, vy tu nie ste na to. Všetko, čo od teba nezávisí, príjmi. Dôveruj Bohu, že Boh to vie použiť na dobre. Buďte dokonalí. Buďte dokonalí, ako je dokonalý váš nebeský Otec. Poznajte ho. Prežívajte to, čo Boh prežíva. A potom iste sa nebudete vytešovať, nebudete spievať aleluja, ale ani nebude pochybnenie to ale. Už sme si povedali, že táto kniha proroka Jonáša je jediná kniha celého písma, ktorá končí otázkou. Jediná. A tá otázka začína slovami mne nemá byť ľúto. Neviem, koho z nás by napadlo, keby toto zažil, aby sme začali žehnať, modliť sa za toho človeka. A možno ste takí tu. A chvála Bohu, a to je znakom, že poznáte Pána. Že jeho charakter a jeho srdce cez vaše búcha a bije. Prečo táto kniha končí otázkou? Je to otázka iba pre Jonáša? Alebo je to Božie slovo o mne a pre mňa? A tak, drahí moji, keď by nám tento spoločne prežitý čas nad zamyslením nad touto knihou proroka Jonáša pomohol naplniť to naše jonášovské poslanie dnes. Aby sme sa všetci stali malými prorokmi s veľkým posolstvom o Božej láske ku každému človeku. Amen.